A s číslom 9, Janči Kocman, víťaz prvej ostrej jazdy. Budeme vidieť, ako sa popasuje s touto druhou. Určite to len tak nenechá. Ako sa vraje teraz alebo nikdy. Janči v tomto štýle jazdy. Jeho trojkový golf. Dostáva dobré kvapky, vidíme. Ale nádherná jazda. Poďme, podporme ho, zatneskajme mu. A Janči je v cieľu.